Čaute ľudia, dneska máme takú challenge, že kopneme všetky lopty, čo sú tam. S mojím kamarátom, ktorého som. Dám si na nohu potom, ale rýchlo. Pôjdem, dám gól, aj on dá góly a máme takú challenge a potom rýchlo musíme ísť, lebo len tak. Takže rýchlo to musíme spraviť, lebo chceme. Prvý ideš ty. Za toto mi fakt musí. Za toto mne a jemu dajte odber. Môj kanál bude v popise. To nevadí, to si omylom. Ne v popise, ale v mene videa. Popis, ne? Meno videa. Description. Description už jedno. Dajte mi odber podľa, lebo títo lopty sme skladali hodinu obidvaja. Hlavne túto zelenú. Áno. To sme reálne hodinu tam snažili to tam stále. Dobre, takže teraz ideme. Ja ti pomôžem nachystať. Takže ideme. Ide on. Dal. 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 Easy. Táto lopta je až moc prítomná. Dal. Dal. Dobre. Dali sme to obidvaja, teraz skúsime urobiť nejaké outro. Zistíme, čo vymyslíme.